Sme v Slovenskom grobe na hodoch a mám tu speváka zo skupiny Polemik. Ako hodnotíte atmosféru na slovenských hodoch? Zatiaľ sme ešte neodohrali koncert, sme tesne predtým, ale je tu veľmi veľa ľudí. Hrala perfektná dýchovka pred nami, dostali sme vynikajúce jedlo, posilnili sme sa a teraz odpálime show a verím tomu, že sa budú všetci super zabávať. Čo by ste chceli zaželať našim florbalovým hráčom? Aby boli trpezliví s tým športom, lebo moje 2 z 3 detí hrali florbal, ale ich to opustilo po 2-3 rokoch, takže želám hlavne trpezlivosť a bavte sa, je to super šport, chodil som s deckami ja na turnaje, takže to veľmi dobre poznám. Trpezlivosť a bavte sa hlavne tým športom. Tak, jak sa my bavíme muzikou, tak vy sa bavte športom, to je najdôležitejšie. A keby si mohol vymyslieť pre florbalový klub Heroes, slovenský grob, nejakú pieseň, tak ako by sa volala? Najlepší sú Heroes.